Musíte zostúpiť hlboko do priepasti, aby ste vstúpili do sveta, v ktorom má leto prísny zákaz vstupu. Toto je Dobšínská ľadová jaskyňa, miesto také unikátne, že v jeho útrobách, 70 metrov pod povrchom, odpočíva viac ako 110 000 metrov kubických večného ľadu. Boli sme prví v Európe. Už v roku 1887 tu zažiarili elektrické žiarovky. Bol to taký zázrak, že v jej chladných sálach sa v lete usporadúvali korunovačné bály a šľachta sa tu korčuľovala priamo na dne jaskyne. Steny zdobia masívne ľadové útvary, ktoré tu matka príroda formovala tisícky rokov v absolútnej tme. Inžinier Eugen Ruffini ju objavil úplnou náhodou, keď sa v roku 1870 spustil do neznámej ľadovej diery v zemi. Dnes je to svetový unikát pod ochranou UNESCO. Naša zamrznutá katedrála.